Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Ďalší kvalitný československý film v našich kinách. O vydarený kúsok s názvom Anna is Missing sa postaral režisér Pavel Soukup, ktorý má aj napriek nízkemu veku za sebou veľké veci. Pred 3 rokmi sa mu dokonca podarilo získať cenu Emmy v kategórii seriál kratšieho formátu, konkrétne za Marty is Dead. Emmy sú inak čosi ako televízne Oscary, takže to už sa naozaj počíta. Nož a práve na tento ocenený seriál voľne nadväzuje filmová novinka. Príbeh sa odvíja okolo mladej influencerky Anny, ktorá si svojich fanúšikov získala značne provokatívnym obsahom. No zrazu z online sveta bez stopy zmizne. Anna is Missing v kinách už dnes. YouTube, Instač, TikTok přerušila všude aktivitu ve stejný den. Jak zjistíme, kde bydlí? Anna není doma. Říká se, že si jí mohlo něco stát. One Man Show The Movie láme rekordy. Novinka sa síce dostala do našich a českých kín len minulý týždeň, no v rebríčku diváckej návštevnosti počas premiérového víkendu sa stala najúspešnejším českým filmom. Veľkým štýlom sa tak po viac ako polročnej odmlke na scénu vracia český provokatér Kamil Bartošek, známy ako Kazma. Moderátor, zabávač a influencer pripravoval tento snímok so svojím tímom v tajnosti až 4 roky. Kazma je známy tým, že jeho videá sú značne kontroverzné, tak si choď pozrieť, či sa v rovnakom duchu nesie aj jeho celovečerák. Mám pro vás celkem zajímavý, ale riskantní podnik. Pánové, tohle bude ten největší průser, jaký jsme kdy udělali. Poslední velká akce. V Movie Night sme už rozoberali rekordy, ktoré dolámala veľkolepá rúžová satíra Barbie. Najnovšie sa však k prekonávaniu dopracovala aj druhá polovica Barbenheimeru. Oppenheimer ešte stále vybuchuje vo svetových kinách natoľko, že sa mu podarilo zarobiť už rekordných $657 miliónov. A to aj napriek tomu, že to nikdy nedotiahol na prvé miesto rebríčkov. Truman needs to know what's next. What's next? 1. Na dnes je to z Movie Night odo mňa všetkom. Ak ti náhodou niečo ušlo, celé si to môžeš zopakovať na webe dobreradio.sk. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si novej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.